aj väčšina z vás, aby na nás nečíhali exekútori, aby sme mali z čoho platiť naše šeky, ktoré nám mesačne pravidelne chodia, ale s tými príjmami je to stále horšie. Pieseň, ktorú napísal, sa volá Roztiahnuté nožnice a hudbu k tejto piesni napísal klavirista, ktorého nevidíte, stojí tu za týmto stĺpom, volá sa Richard Čimurka, je to môj priateľ, takže pieseň práve pre túto príležitosť Roztiahnuté nožnice má práve premiéru, takže držte palce. Radujme sa občania, spievajme už od rána, nech vidí svet, ako nás to teší, že statoční prakáči sú čoraz viac bohatší a chudáci čoraz chudobnejší. Sú ako dve nožičky, tento systém občanov vyžičí. Vždy, keď vláda zaľahne a nožičky rozťahne, raduje sa občan, že je. Vláda nám len dobre chce, rozťahnuté nožnice, básnicky sa tomu u nás vraví. Radujme sa, občania, ministri nás tak chránia, byť či byť nás odjak živa praví.